nevieš prepínať medzi výkonom a regeneráciou. To má každý druhý človek. V podstate volá sa to autonómna dysregulácia. Čo to znamená? Že telo nevie oddychovať, alebo zároveň nevie prepnúť ten výkon do oddychu. Prečo? Lebo môžeme byť prestimulovaní. Aké sú najčastejšie príčiny? Chronický stres, dlhodobý nedostatok spánku, nedostatok kvalitnej stravy, traumy, infekcie a podobne ti môžu prestimulovať určité centra mozgu a mozog reaguje neadekvátne. Dá sa to veľmi rýchlo rehabilitovať. Môže mať symptómy od tachykardie, bušenie srdcia, napríklad neviem, zvýšený tlak, kolísavý tlak, potenie sa ruky, nohy, zatínanie sanky, stuhnuto šie, stuhnuto z krku, úzkosť, mentálna hmla, proste slabosť, únava a podobne. Je tých symptómov veľmi veľa, by sme si to mohli vymenovať, ale aké sú stratégie na to, aby sme to resetli, ak máš nejaký symptóm, tak napríklad môžeš hmkať. Hmkací efekt, hlboko frdle, musí nastať vibrácia frdle, vibrácie v sanke, vibrácie v podnebí. To je jedna stimulácia. Druhá stimulácia, zimná voda na tvár, na hrdlo, na krk, stimulácia vagálna, upokojenie. Pozerám do diaľky na horizont 20, 30, 40 sekúnd, minúta a podobne, upokojujem nervový systém, informácia som v bezpečí. Amygdala sa upokojí. Alebo potom môže byť napríklad stimulácia kloktaním. Takže skúste tieto aktivačné cviky na reset vašho nervového systému.